Nemáš Majku? Ona v robote? Ešte ju nevyhodili? To jak môže ona robiť SBS-karsku? Čo má odbornú spôsobilosť? Tak uvidíme. Všade ju vyhodili, lebo ťadla. Všade ju vyhodili, lebo ťadla nerobila predtým. Ale dobre, ja to nechcem s tebou hádať, ale je to smiešné. Neviem, ale ty útočíš bez príčiny. V živote som ti nič neurobil. A vždy, keď si s ňou iba útočíš. Prečo si stále tam, kde sme my? Nie, a prečo vy sa objavíte vždy tam, záhadne? Jakým právom ma dávaš na interes? Dávam to preto, aby nemohla ona vymýšľať, že kto po kom útočí, to je vymyslí. Ona ti... Ja jebem na každého, Ja aj Boh na vie, ňu, čo aj ti... na toto. Ja by som bol zvedavý, čo tebe nabudíkala do hlavy, lebo viem, čo nabudíkala obývali, ktorí boli súčasní zároveň o mne. Vieš, čo povedala tebe o mne a čo, že reaguješ, ak reaguješ. Lebo teba klame od začiatku tiež. To dúfam, že nie, ja neviem. Klame ti od začiatku. Neviem. Už podľa toho, čo viem, jak sa chovala ku mne. Ona, čo pustí z papule, je klamstvo. Tak toto, Jej účelové. to je jednoznačné. A toto nemám len z vlastnej skúsenosti a to mi potvrdili aj ľudia, čo ju veľmi dobre poznajú. Tí mi na to povedali, že si dávam na ňu pozor, že ona klame vo všetkom. Dobre, teraz sa normálne bavíme. Ja sa s tebou budem baviť normálne, keď sa budeš baviť so mnou normálne. Ja proti tebe nič nemám. Koľko ste boli spolu? No, od 6. augusta po 19. november, čo sa dá s tebou zrazu dokopy. Takže nie celý rok. Nie, 3 mesiace. Alebo počkaj, však august, 6. august, september, október, november. Do 19. novembra. Čo ma ojebala, že je zle a zrazu im pošla video z cirkusu, vieš. Že nedošla preto ku mne, vieš. A potom vysvetlo, že nebol som jediný, s ktorým furt, každý bývalý bol zároveň súčasný, vieš, takže to mi až tak nevadí. A keby aspoň netriepala pičovina, neklamala. Napríklad teraz také tiež mám podozrenie, lebo teraz jak robí tú SBS-kárku, to je vybavil jeden týpek v Nivách. No. Lebo ja viem, že sa ťahala s nejakým vodičom z Beuse, čo bola so mnou, z Trnavky. Ťahala sa s nejakým kolotočárom. Čo vieme ešte? S tým, akože s týkom, u ktorého bývala, aj s tým mala niečo. To viem aj od neho, osobne. Čo ju vyhodil potom. Ja keď má voľno, tak som s ňou stále, takže to viem potvrdiť, že není s nimi. Áno. Tak. Ale takto, jak je... Ale s ňou nemôžeš byť stále, non-stop nemôžeš byť s ňou. No čo je, no čo je. Ja ti nič neurobím, keď do mňa neskočíš. Ja mu ne. Takže hovorím, ja som proti tebe vôbec nič nemal od začiatku, ty si nevedel, lebo ty si nevedel, tebe nabulíkala pičoviny. Pripadá, že keby si nás naozaj, že pre nás... Ne, vieš čo, to je zákon schválnosti, že ja vás ani stretnúť nechcem, ale objavíte sa tam. Proste ja tam prestupujem, chodím do kolieska, ja som chodil aj predtým, ak som sa s tebou chodil do kolieska. Ešte pred covidom, vieš. No, my sme tam chodili jesť, keď som chodil popri robote vždy robiť, a keď sme robili na okolí, chodili sme tam jesť, ja sa tam poznám s ľuďmi. Kolegov som tam stretávam ešte z Drakoviska, čo som robil tu na Galvanio. Vieš, takže ja nemám. Ja vás nepotrebujem sledovať. Proste to je zákon schválnosti, že zrovna sa objavíte vtedy, keď sa objavím aj ja tam. A niečo sa ťa opýtam teraz. A dúfam, že mi povieš pravdu. No. Ale ja sa ťa opýtam a radšej ťa upozorním na to. No. Lebo ja naozaj nechcem mať problémy, žiadne. Mňa nezaujímajú problémy, ja problémov mám dosť. No nemá, no, tak ti poviem. No. Každý máme nejaké problémy, no. Náhodou, nerozbil si nám ty okná na aute? Ne, viem, že tam spávaš, ale na čo by som ti ich rozbíjal? Že aspoň niekde máš kde spať, ne? Keď viem, že čo mi povedali, že nemôžeš spávať u nich. Vyhodili ma. No. A nie, že vyhodili, ale ja som vyšiel z plusu, lebo ja s jej mamkou nechcem mať nič spoločné, lebo ona je trošku takto šipnutá a henten jej otec nevlastný, to je hlúpy totálne. Mamka je taká, ona není zlá jej, čo viem, ale ona je taká spomalená, keby. No, troška spomalená, no. Trošku tak.
Takže hovorím, ja proti tebe som nemal nič. Lebo pýtali sa nás policajti, že či máme na niekoho podozrenie. A Maja povedala, že áno, že na teba. Áno, ona všetko na mňa, lebo ona mi chce ublížiť. Dobre, ja preto ťa aj huckala, ona ťa preto huckala aj do začiatku, lebo ja som bol v podmienke kvôli tej buračke, čo som mal. A ona preto, že som povedal o nej pravdu, čo nevie zniesť, lebo ona pred všetkými musí vyzerať tak sveta, tá, ktorý celý svet ubližuje. Že jak sa dala so mnou dokopy, vieš, ak mi pičovala na mamku, jaká je to kurva a toto, že aj to, že je zvojíček, nehala si mamka len ju kvôli peniazom. Vieš, a takéto. Že otca dala zabiť jej mamka bytovou mafiou a takéto, vieš, a pičovala na ňu jak chorá vrana, lebo bývala u toho kolegu, toho Peťa, to akože stýka. Áno, a s ktorým aj s ním trkávala, neboj sa. On mi povedal pekné detaily. Ešte keď bola s tebou, ale jak ju vyhodil, tak ešte mu posielala nahé fotky. Lebo si myslel, že si ju zoberie naspäť. Bývať tam, vieš? Aj to viem. Lebo ako ja asi vychádzam z ľudí veľmi dobre, takže... Ja hovorím, proti tebe ja vôbec som nemal. Iba keď si na mňa útočil. Ale to viem, že útočil si vždy, keď si bol len s ňou. Nie, že s ňou, ale keď som mal vypité. No, aj vypité. Dokonca viem, že je ubytovňa na Starej Vajnorskej a mám to od veľmi dobrej osoby, čo sa veľmi dobre poznám, že tam chodí pre drogy. Aj presne dvere mi povedala aké. Hovorím, a keď nemá peniaze? Čo? No Maja. A pýtal, a keď nemá peniaze? No tak ide za Číňanom. Ale vieš, tam platí ináč. Hovorím, hej, rozstavujú mne nohy. No, takže... Nemusíš robiť, hovorím, a že kde má toho svojho? No ten sa vždy prechádza vonku, keď tam je. Lebo bol som tam sťahovať kamošku odtiaľ, odchádza, ale druhá tam býva, vieš. Ešte, takže... No píče, kde je teda autobus, ten si už zapáliť, môže musím kde človek sa tam dojde. Lebo som počul, mi viacero ľudí hovorilo, že vraj Maja sa im chválila, že robí v SBS-ke na nivách. Ale... Robí na nivách, ale ju dávajú všeli kade. To takého iného lídu. Lebo to mi je divné, že robí v SBS-ke a nemá odbornú spôsobilosť, vieš, lebo tu si musí zapadnúť. Ona je ako, neviem, že brigádne, alebo proste, že ešte není na trvalý pracovný pomer. No, či ju dajú vôbec na trvalý. Viem, lebo kamoška robila takto a nakoniec jej chceli dať iba smiešnú čiastku a nenatrvali. A tak jej to platiť ináč, vieš. Ani odvody, ani tak sa vyjebala na nich. No a tam si tiež ojeby, ten tých SBS-kách. Ja som jej v živote nechcel zle. Tak by som jej ani tie peniaze vtedy nepožičal, čo ste si boli požičať, čo by ona hneď do začiatku nemala v úmysle ani vrátiť. A tiež som bol vtedy na piču na tom. A vrátila ti to? Jej mamka mi to vrátila zase. Lebo ja som bol tiež vtedy 2 mesiace v piči na penke. Ja som nemal z čoho platiť, som mal do platieb. Ja som bol úplne v piči potom. Ja som potom musel brať Uber. Kvôli tomu, aby som si mohol všetko vyrovnať. Do cirkusu, keď som prvý deň poznal do Chanelu, ja som chcel utiecť, ja som sa s tým ani nechcel baviť. Ja som chcel utiecť, ja som si chcel kúpiť vodku a ísť hlavnú do karavanu a mať. A ona ide so mnou von. Do piči, hovorí, kurva, tak teraz držovačky do hodiny. Tak som sa s ňou bavil. Na druhý deň som, a slúbil som jej, že na druhý deň môže prísť zadarmo do cirkusu. Tak došla. Ten deň som jej povedal aj to, že mám nejaký taký problém, že 300 € dlžím kamarátovi a teraz toto musím sa odrobiť a takto. A na tretí deň došla a doniesla mi 100. 100 € mi doniesla. No. Že neviem pomôcť celým 300 eurami, ale... Lebo ona všade obvolávala ľudí cez Messenger, cez Facebook a toto, že požičať na respirátor a takéto, že na to. Viem. To robí aj teraz. No. Hej, on už neverí. Dávala mi 100, ale nezobral som ju. Ja to jebem, ja nechcem nikomu dlžiť. Vieš, ja ti hovorím, ja keby som bol kokot, tak teraz na tej tam nakoniec tam vybehnem po tebe, rozjebem.